Už tu takto sedíme a budeme sa rozprávať či je to naozaj pravda, o tých konopných semiačkách. A to nám potvrdí pán doktor Minárik. Už sme sa tu stretli v kuchyni, pretože my dnes z nich varíme. Naozaj je to taká super potravina z hľadiska výživy? Tak je to predovšetkým netradičná potravina a každý si s tým konopem myslí možno to zlé a že psychoaktívne látky a drogy a tak, ale treba povedať, že existuje vyšľachtená odroda, ktorá má v podstate nulové množstvo alebo blízke nule množstvo tých psychotropných látok. A ako teda vieme, že varíme práve z tejto vyšľachtenej a že to nie je tá nevyšľachtená? No... To zistíme o hodinu, nie? Keď až to zješ, áno, to na sebe zbada, že ktorú si zjedla. Nie, treba povedať, že toto sa veľmi prísne kontroluje a keď človek číta literatúru, jeden z najväčších producentov konopných potravín, toho konope siatej je Kanada, kde som čítal, že v podstate každá úroda, jedna jediná úroda musí prejsť kontrolou na ten obsah tých psychoaktívnych látok. Keď to teda nie je naplnené tými psychotropnými látkami, čo tam je v tom semiačku? No práve, že sú tam nutrične veľmi dôležité látky, predovšetkým tukovej a bielkovinovej povahy. Ten tuk a bielkoviny sú tam dôležité a nie tie sacharidy. Zo sacharidov je tam vláknina. Ale my sa bojíme tuku. No ale my sa nemáme bať tuku, my máme jesť tuk v primeranom množstve, tak aby sme z neho nepriberali, ale tuk musíme jesť, aj keby sme boli v akejkoľvek otučňovacej kúre a hlavne musíme jesť tie esenciálne polynenasytené mastné kyseliny, ktoré sú v orieškoch, v semiačkách a v oleji. Aj v týchto semiačkách je ten dobrý tuk? Je tam mimoriadne dobrý tuk. Najzdravší. Pretože... No a prečo? No práve preto, lebo príroda to tak zariadila, že obsah tých esenciálnych mastných kyselín, chcem vysvetliť, esenciálny znamená taký, ktorý musíme konzumovať v našej potrave, nevieme si ho v našom metabolizme vytvoriť sami. A to sú tie kyselina linolová, linolenová a ešte sú aj vo veľmi dobrom optimálnom pomere. Pán doktor, toto, čo ste povedali, nie je aj v nejakých iných olejoch? Je to len práve v týchto? V každom oleji to je, ale pozor. Každý olej obsahuje iné spektrum a iné pomery týchto mastných kyselín. Ten pomer je dôležitý, Ten pomer je dôležitý. Pomer je vždy inak dôležitý. S kým máš pomer? Ty to máš dobre namiešané. Poviem ako príklad, olivový olej je mimoriadne bohatý na kyselinu olejovú, to je omega-9. Tá je tiež veľmi dôležitá v prevencii aterosklerózy. Ale tieto polynenasytené sú tam len v malom množstve. A polynenasytené práve bohatý je ľanový olej, aj repkový, hlavne ľanový a tento konopný. Ale tam je koľko? Omega-6, áno? Tu je aj omega-6, aj omega-3, ale ten pomer je 3:1. Poďme z tej matematiky preč. Ja som chcela povedať iné, že tu Houston, omega-3 alebo omega-6. Poďme k tým produktom, že čo ja mám vlastne, ako to mám do seba tieto vaše omegy, o ktorých tu rozprávate. Ale má to veľmi veľa bielkovín ešte, to sme aj počuli v tej dokrútke. Má to teda ten dobrý tuk. Áno. A ešte vlákninu. To nám stačí. Ale to má najmenej, ste povedali. Vlákniny najmenej. Tak tá vláknina je, povedzme, tam to najmenej dôležité, ale vláknina je samozrejme mimoriadne dôležitá pre zdravie, ale toto je najmä dôležité konzumovať kvôli tým tukom a tým omega-mastným kyselinám. A v akej forme to máme konzumovať, aby teda sme to pocítili, tie úžasné účinky? Tak jednak môžeme konzumovať tie samotné semiačka. Tie si môžeme čerstvo pomleť, keďže tieto esenciálne polynenasytené mastné kyseliny sú dosť citlivé na svetlo a teplo, tak treba, aspoň rada je, aby sa to udržiavalo v chlade a v temne, teda v špajzi a v tmavej fľaši. Aby sa to, pokiaľ sa to pomelí, aby sa to pomelalo a čerstvo skonzumovalo. Sú vhodné aj tieto semiačka, ale aj olej z nich pripravený hlavne pre tú studenú kuchyňu. Áno, olej používame na šaláty, semiačka používame na výzdobu, polievky, samozrejme do cereálnych, keď si robíme tie cereálne raňajky takzvané, či už s jogurtom alebo s mliekom, tak ako tie oriešky, do tých môžeme dať jednu polievkovú lyžicu týchto semiačok a pokryjeme si teda tú potrebu tých. Viem, že sa z toho robí ešte aj múka. Tá sa dá použiť ako akákoľvek múka, teda celozrná, je vhodná na pečenie, alebo iba pre celiatiku, alebo nie pre celiatiku. Tá múka je dôležitá tým, že má vysoký obsah proteínov, je to tam teda aj napísané. A je bezlepková, to je dôležité pre celiatikov, že celiatici takisto môžu. Potom som tam videla, že vláknina, špeciálne vláknina, z tohoto sa dá. Áno, to už sú potom vyextrahované jednotlivé komponenty. Tá vláknina je tzv. Nerozpustná, je veľmi dobrá na vyprázdňovanie, ale aj ako v rámci preventívnej životosprávy a preventívneho stravovania, čo sa týka rizika rakoviny hrubého čreva a konečníka. Keď to hovoríte, tak vy ste to aj vybrali, aby sme to lepšie videli. Takže toto je múka a tam je múka a to sú oriešky. To sú oriešky, ktoré sú pomleté a ktoré sú... Bolo by fajn, keby sme to ukázali. Toto je, to vidíte práve oriešky. Nechajte, videli sme to práve, prepáčte. Akurát sme to mali v zábere, že to sú oriešky. Len aby mali naše diváčky jasnejšiu predstavu, že ako to funguje. Toto vyzerá ako všetko iné, len nie je múka.
z môjho pohľadu je to taká zvláštna farebná kombinácia, ale na druhej strane je to zdravé, sám ste povedali. Množstvo receptov, kde sa to dá inšpirovať. Sú z toho aj nejaké nápoje, ktoré ma môžu možno povzbudiť a dobre, alebo udržiavať v tej zdravej forme? Tak nápoj snáď neskôr je to na to, takúto hutné. Ja som mala na mysli práve pre tých športovcov, čo ste vraveli, že sa to ako púder rozmieša. Áno, to sú v podstate proteínové prášky, pretože tie proteíny sú tzv. Kompletné. Oni obsahujú všetky aminokyseliny a všetky tie zase esenciálne aminokyseliny. To sú zase tie vybraté, ktoré musíme konzumovať v strave. Niekedy sa tieto proteínové nápoje odporúčajú, keď chudnete ako náhrada jedného jedla, a to teda nielen pre športovcov, ale keď niekto sa snaží zdravo žiť. Čo si o tom myslíte vy ako odborník? Môže sa to ako podpora konzumácie kompletných proteínov pri chudnutí, pretože tam ľudia, ktorí redukujú, by mali mať vyšší podiel energie prijatej bielkovinami. U ľudí aj s malnutriciou, čiže s podvýživou, ktorí sú veľmi citliví na príjem bielkovín. A potom u športovcov, kulturistov, bodybuilderov, ako v podstate rastliny, proteíny, to všetkými aminokyselinami, aj špeciálne takými, ktoré podporujú teda tú svalovú hmotu. Existuje z toho aj nejaká sladkosť? Áno. Nejaká dobrota? Stále myslíš len na to sladké. Ja jediná nejem a ja preto sa pýtam za ostatných, lebo oni milujú sladké, zvlášť teda muži, ktorému by som toto všetko ponúkla. Takže je z toho niečo také spravené? Samozrejme, to konopné... Ide o to, aby som si nemusela nič doma zamiešavať, aby som nemusela ísť lyžičku, ale dostanem do ruky nejakú tyčinku alebo niečo, kde to do seba vstrebávam. To sú cereálne tyčinky, ktoré ako jednu súčasť obsahujú konopné semiačka a máme tu aj také aj na stole a v podstate to je taká tá zdravá sladkosť v primeranom množstve veľmi odporúčania. Ešte nie. Určite ochutnám. Tam som privoňala k tomu oleju a hovoril mi Peťo, že je to naozaj fajn, lebo nie je až taký výrazný, že by vám to prekážalo. Niektoré z týchto prírodných olejov mi naozaj prekážajú. Alebo treba tekvicový je vynikajúci, ale zasa nemôžete ho dať všade, lebo vždy ho cítite a vždy tú chuť máte v ústach. V istom zmysle ten konopný olej nám môže nahradiť rybí tuk alebo rybí olej, lenže ten rybí olej, kto by to konzumoval solo, čiže ryby budeme skorej jesť vo forme teda samotného rybieho mäsa, ale v tej koncentrovanej podobe je ten konopný olej samozrejme chutnou náhradou a rovnako dobrou, pretože tieto kyseliny masné, ktoré sú v tom konopnom oleji, sa vlastne v tom našom metabolizme premenia na tie, ktoré sú v tom rybom tuku. Ja sa opýtam na záver úplne takú otázku, že ak sa rozhodneme toto zaradiť do nášho jedálnička, má to význam, ak budeme k tomu jesť aj možno bez problémov tú slaninku, šunku a jednoducho tie jedlá, ktoré máme inak radi, že či ten zmysel to má, ak nie som ochotná to kombinovať s inou stravou? Tak strava má byť pestrá a nutrične vyvážená a tie zdravé komponenty by mali prevažovať, ale hovorí sa, že ľudia, ktorí majú vyšší príjem tých nasytených, tých nevhodných mastných kyselín z trebárs tej slaniny alebo zo smotanových výrobkov by mali o to viacej mať vlastne príjem tých zdravých mastných kyselín. Takže... To znamená, že ak sme takto naučení jesť takto potraviny, tak je dobré to kombinovať, ale určite znížiť vlastne to množstvo, ktoré sme... Je to o tom. O 100% nebude nikto, ale ide o to, aby to zdravé prevažovalo. Ak niekto si skutočne povie, že bude sa zdravo stravovať a konopné semiačka a potraviny z nich pripravené môžu byť jednou veľmi dobrou súčasťou, kde si ten profil tej zdravej výživy vylepšíme. Veľmi pekne vám ďakujeme za to, že ste k nám prišli. Ja sa priznám, že mám z toho obrovskú radosť, lebo nič som netušila o konopných semiačkách a vďaka Dámskemu klubu sme opäť o niečo múdrejšie, takže perfektné. Ďakujeme vám.